Vážené dámy a páni, dovolte nám oznámiť informáciu, že v rámci týždňa mobility, ktorý sa koná od 16. do 22., to je vlastne od stredy tohto týždňa v týždeň, bude prebiehať aktivita, ktorou sa zapojí aj Žilinský samosprávny kraj do krajov, ktorý podporuje mobilitu. V našom prípade, tým, že meníme od 1. októbra tarifu a chceme ľudí povzbudiť, aby viac cestovali na dopravné karty, aby neplatili v hotovosti, je to naozaj aj kvôli našej bezpečnosti, vlastnej bezpečnosti, voči také zábrany voči šíreniu pandémie COVID, tak vás chceme povzbudiť, aby ste si išli vybavovať dopravné karty, tí, ktorí nemáte zatiaľ a ktorí ich pravidelne využívate alebo sa ich budete chystať využívať. Chcem vás povzbudiť, že tento týždeň od 16. do 22. ich budete mať poskytnuté zadarmo.